bluda. Tuto jednu nohu pustím tam, kde bokom. Tam do tej diery, ak je ten štomp. A táto pôjde tu na toho hraba tenkého medzi tie dva duby, keď sa podarí. A ten tretí už dá kde spadne. Stredný. Zhora. Zhora je to tak. A neviem, či aj dočiahnem tam do tej dvojky. S pílou donesem dlhú lištu a uvidíme. Tak, ideme na to.
Podarilo sa to tak, ako som naplánoval včera. Tento trošku spadol hore, ale on celý visel tam. Čakal som, že sa odtrhne, ale držal tam trochu viac. Mohli sme to skôr odrezať, keď ešte nebol zarezaný. Trasú sa mi ruky.